21. februára sme sa tam vrátili s touto pohnutkou vykonať tú vraždu. Išli sme tam s pánom Sabom na vozidle Citroen Berlingo, vysadil ma pri ihrisku vo veľkej mači. Pešo som okolo ihriska prešiel až do domu, k domu. Tam som vstúpil do dvora, nikto sa nevychádzal v dome, ani sa nesvietilo, bolo zamknuté. Tak som počkal v letnej kuchynke. Trvalo to dosť dlho. Vlastne potom sa spolu vrátili pán Kurciel aj pani Kušnírová. Ešte som tam chvíľu čakal, kým sa naskytne vhodná príležitosť. Tá sa naskytla vlastne, keď pani Kušnírová, slečna Kušnírová, išla na toaletu. A vtedy som zaklopal na dvere, otvoril mi pán Kuciak. Jeho som zasiahol do hrude. Nešťastie som zbadal, že tam je ešte jedna osoba. Keď padal dozadu, pootvoril dvere. Ona vbehla do kuchyne. Ja som išiel za ňou a tam som trafil aj. Videl som miesto zásahu. Viem, že bola hneď mŕtva. Pri odchádzaní, vlastne ešte keď som bol v tej kuchynke, tam sa zasekla zbraň, totiž to záver dobre nedosadol. Keďže sa tam svietilo, tak som to videl. Dvakrát som obťahol pre istotu zbraň. Aj to vyhodilo nejakú muníciu. A pri odchádzaní som ešte raz vystrelil na Jana Kuciaka, ktorý ležal na schodoch. Zatvoril som za sebou dvere, aj vlastne tú vonkajšiu bránu na dvore. A ako som zahol za roh ulice, tak vtedy som prezvonil pána Saba z tých pracovných telefónov, že má sa pre mňa vrátiť. Stretli sme sa tam, kde ma vyložil. Nasadol som do auta, išli sme potom do Kolárova. Tam sme sa zbavili munície, zbrane, hlavní, krmiča. Vlastne ostalo len púzdro, čo bolo použité, a zásobník. A tak sme išli aj s jedným samopalom, čo som mal od pána Andruška, do Chotína. A to, čo bolo vlastne v ruksaku, ja tam bol samopal, na zásobník, aj púzdro na zbran, tak som to Andruškovi odovzdal. Povedali sme, že vlastne je to hotové. Že tam umreli dve osoby, on povedal, že dobre, skúsi peniaze čo najskôr vybaviť, a s tým sme išli domov.